Vitajte pri podcaste, ktorý vám prináša konzorcium Aktivácia mladých. Volám sa Lubka a spolu s kolegom Matúšom vás budeme sprevádzať sériou rozhovorov o jednotných kontaktných miestach pre mladých, teda JKM. Budeme sa rozprávať o tom, ako môže v regiónoch fungovať systém podpory pre mladých ľudí, ktorí sa ocitnú mimo vzdelávania, práce alebo inej prípravy a potrebujú pomoc pri zorientovaní sa a hľadaní ďalšieho smerovania. Matúš, keď povieme jednotné kontaktné miesto pre mladých, čo si pod tým predstaviť v praxi? JKM si možno predstaviť ako prvý kontaktný bod pre mladého človeka, ktorý sa nachádza v zložitej alebo nejasnej životnej situácii. Môže ísť o rozhodovanie o ďalšom vzdelávaní, hľadanie práce alebo situáciu, keď mladý človek vypadne zo systému a potrebuje sa doň znova zapojiť. Zásadné je, že JKM nie je ďalšia samostatná služba, ale vstupná brána do existujúcich možností podpory v regióne. Čiže nejde len o poradenstvo na jednom mieste, ale aj o prepojenie rôznych služieb? Presne tak. Jednou z hlavných úloh JKM je prepojiť existujúce služby do jedného funkčného a prehľadného systému. Lebo dnes je podpora pre mladých ľudí rozdelená medzi viaceré služby a inštitúcie a pre mladého človeka môže byť náročné zorientovať sa v tom, kde a s čím môže dostať podporu. JKM tieto služby nenahrádza, ale prepája ich a funguje ako most, ktorý pomáha mladému človeku nestratiť sa v systéme a dostať sa k podpore, ktorú naozaj potrebuje. A súčasťou je preto aj individuálne sprevádzanie, nie iba jednorazové poradenstvo. Spomenul si sprevádzanie. Ako to vyzerá v praxi? Veľmi prakticky. Pracovník v JKM nie je len niekto, kto poskytne informáciu a týmto končí. Je to skôr sprievodca, ktorý pomáha mladému človeku zorientovať sa, pomenovať jeho situáciu a hľadať ďalšie kroky. Niekedy to môže znamenať viacero pravidelných rozhovorov, inokedy pomoc pri komunikácii s inými inštitúciami. Dôležité však je, že mladý človek pritom nezostáva sám. Postupne sa tam buduje dôvera a vzťah s človekom, ktorý ho pozná a rozumie jeho situácii a môže ho sprevádzať dlhšie, nielen počas jedného stretnutia. Prečo je dôležité, aby to vzniklo práve na úrovni regiónov? Pretože to už dávno nie je len individuálny problém jednotlivcov. Na Slovensku máme viac ako 90,000 mladých ľudí mimo vzdelávania a práce a v niektorých regiónoch ide až o každého štvrtého mladého človeka. To má priamy dopad na trh práce, ekonomiku aj budúcnosť regiónu. Rozumiem. A čo to teda konkrétne znamená pre regióny, keď mladí ľudia zostanú mimo systému dlhodobo? Je to veľmi konkrétne. Jeden mladý človek mimo systému stojí verejné financie viac ako 9,000 eur ročne. Sú to kombinované náklady, napríklad sociálne dávky či zdravotné výdavky, ale aj straty príjmov, ktoré by ten človek mohol vytvárať, keby pracoval. A čím dlhšie je mimo systému, tým viac tieto náklady rastú. Zároveň sa zvyšuje riziko dlhodobej nezamestnanosti, sociálneho vylúčenia a v niektorých prípadoch aj rastu kriminality. A to už má dopad nielen na jednotlivca, ale aj na jeho okolie a fungovanie celého regiónu. Čiže JKM nie je len sociálne opatrenie, ale má aj reálny dopad na ekonomiku? Presne tak. JKM pomáha mladých zachytiť v správnom momente ešte predtým, než sa ich situácia výrazne zhorší. Pomáha stabilizovať ich situáciu a nasmerovať ich späť do vzdelávania alebo práce. Každý mladý človek, ktorý sa vráti späť, znamená menej výdavkov pre štát aj región a zároveň návrat jeho potenciálu späť do spoločnosti. Keď hovoríme o mladých ľuďoch mimo vzdelávania alebo práce, často sa používa pojem need. Možno je dobre povedať aj to, že nejde o jednu úzko definovanú skupinu mladých ľudí. Pod označením need sa skrývajú veľmi rozdielne životné situácie a príbehy, to si povedal správne. Môže ísť o mladého človeka, ktorý predčasne ukončil školu, niekoho, kto sa po neúspechoch stiahol z trhu práce, mladého človeka s psychickými ťažkosťami, ale aj absolventa, ktorý sa nevie zorientovať v ďalšom smerovaní alebo nenachádza uplatnenie v regióne. A práve to je dôležité aj z pohľadu JKM. Neexistuje jedno univerzálne riešenie pre všetkých. Títo mladí ľudia potrebujú rôzne formy podpory, rôzny prístup a rôznu intenzitu sprevádzania podľa svojej konkrétnej situácie. Áno. Keď sa na to pozrieš systémovo, čo je podľa teba najväčší prínos JKM? Okrem priamej práce s mladými ľuďmi je veľkým prínosom aj to, že JKM môže regiónom priniesť lepší prehľad o tom,
S akými situáciami sa mladí ľudia dnes najčastejšie stretávajú a kde potrebujú väčšiu podporu. Vďaka tomu môže región lepšie prepájať existujúce služby, nastavovať podporu podľa reálnych potrieb mladých ľudí a silnejšie prepájať oblasti ako vzdelávanie, zamestnanosť, duševné zdravie alebo práca s mládežou. A podľa mňa je dôležité aj to, že JKM môže pomôcť posilniť spoluprácu medzi rôznymi aktérmi v regióne, ktorí už dnes s mladými ľuďmi pracujú. A čo je pre teba z pohľadu budúcnosti JKM to najdôležitejšie? Z pohľadu budúcnosti je dôležité, aby sa úspech JKM nehodnotil len počtom mladých ľudí, ktorí sa aktuálne pomohlo. Dôležité bude aj to, či sa v regiónoch postupne darí vytvárať dostupnejší, prepojenejší a zrozumiteľnejší systém podpory pre mladých ľudí. Teda prostredie, v ktorom mladý človek vie, kam sa obrátiť, dostane podporu v primeranom čase a nezostáva na svoju situáciu sám. A ideálne tak, aby časom takáto intenzívna podpora nebola potrebná v takom rozsahu ako dnes. To je silná myšlienka na záver. Ďakujeme ti za rozhovor, Matúš. Toto bola prvá časť série podcastov o jednotných kontaktných miestach pre mladých. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a že ste boli pri tejto téme s nami. Tento projekt je spolufinancovaný Európskou úniou v rámci programu Slovensko.